idem vyskúšať, v ktorých botách mám bežať prvý maratón v mojom živote. Tak v tomto 42 km asi nezvládnem. Chcelo by to asi niečo ľahšie. Robotnícke baganče s oceľovou špičkou oproti lyžiarkam o mnoho ľahšie. Na prvý tréning by to išlo. Tretí pokus, šľapky. Na leto fajn, ale na 42 km asi minimálne 4 členky by som polamal. Štvrté boty, futbalové kopačky. Na betón nie najlepšie. Na tráve by to snáď šlo, ale maratón, pokiaľ viem, sa beha na betóne. Ďalší pokus, turistická trekkingová obuv. Nie je to úplne najhoršie, ale ľahký terén. Tak kopce tu na asi nenájdem. A teďka môj horúci favorit. Česká turistická obuv, ponožky v sandáloch. No, na behanie nie je zlé, na maratón neviem, ale v Tatrách by som sa určite nestratil. Tak a konečne normálnejšia obuv, klasické botasky, nie úplne najvhodnejšie na behanie, je to taká vychádzková obuv, ale iné aktuálne nemám, pretože doteraz som nikdy nejako profi nebehával, čiže skôr v mojom šatníku je halová obuv, ale tak zatiaľ na tréningy tieto botasky a uvidíme, či sa mi podarí zohnať niečo lepšie. Som Dodo z 3x3 Sport a vytvoril som úplne nový profil, aby som od nuly ukázal, že či je dostatok ľudí, ktorí sa chcú baviť športom. Ak chceš vidieť môj Marathon Challenge, príprava za 97 dní, tak sleduj tento profil a ja ti ukážem aj zákulisie z organizovania športových eventov. Vidíme sa zajtra.